No máme tu takú dieru. Cieľom je tú dieru naplniť touto modrou vodou. Tú dieru urobíme tak, že tak si dáme 4, kopieme do dola, dáme si TNTčka. Nechce sa mi to kopať do dola, lebo tu bola veľká diera. Potom to zapalíme, vlastne to vybuchne, urobí sa takéto podobná diera, ako je táto. Tak to zapáľ! Deviu mi tu práve znovu zapaliť, tak to zapalím. Piesok tu padá, jak si... No, dáme si pekne ohník. Vyletíme. Jak máte kreatíve. Musí mať kreatíve. Vlastne sa urobí taká diera, len trochu vyššia. Vlastne taká. Vlastne cieľom tohoto videa je, aby sme za túto dieru naplnili vodu a potom sa môžeme plávať. A to je také jazero. No, toto je moja priehrada, v ktorej sa bude púšťať voda do tej veľkej diery, vidíte? Tam. Potom vyrába sa to tak, že sa dáva. Toto si nevšimajte, to je somarina. To je len tým. No, musíte si vyrovnať terén. Potrebujete 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vlastne tak. Po dĺžke a nie, po šírke a po dĺžke potrebujete 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 11 krát 8 zaplníte. Robíte si hrúbka bude mať 1, 2, 3, 4, 5, 6 do hora. Robíte si takúto vaničku, keď budete mať toto naplnené. Vlastne urobíte takú dierku, nie tam, ale tu, do tej vašej vaničky. Vanička sa naplní. Tak to prijete. Priehrada sa bude vylievať pomaly do tejto veľkej priehrady. Toto zničím na hovno. Jak vám dačo... Aha, stačí. Takže to je. A vlastne musíte 3 dní čakať, že sa naplní. A budete tak stať. Ten za mnou vraví, že sú somar, hej? Prosím, to ani nevidíte. Ja vám dačo zavádza, použite TNTčka. Máme takto TNTčka. Nový spôsob pálenia je taký, že dáme si tak, tu si dáme páčku, a potom musíme páčku. Dáte si Ečko, musí mať kreáciu, to je hej, to je hlavné. Páka, za vodu, to som netrbal, keď sa tam púšťa. Tam to pustíte, vyletíte, buchne a voda sa bude púšťať, hej. Rýchlejšie. Tu musíte mať taký prameň, aby to sa naplnilo tak. No. A ukážem postup. Je tu maničky, hej. Musíme sa pripraviť rovinku.